Prečo sa dnes prírodné materiály tešia takej veľkej obľúbe ľudí? Ja si myslím, že to je preto, že každý z nás chce byť jedinečná osobnosť. A vlastne tým moderným a studeným minimalizmom, ktorý tu tak dlhodobo prevládal, sa strátila z toho interiéru trošku taká tá osobná väzba. A naozaj dneska je trendom aj v životnom štýle prepájať svoj život s prírodou, trošku viac oddychovať, relaxovať, vnímať to okolo seba. Veľa ľudí si uvedomilo, ako sa tie interiéry začali ako keby na seba podobať, pretože sa používalo veľa materiálov, ktoré sú proste jednoducho napodobiteľné, alebo niečo napodobujú. A ľudia dnes hľadajú aj tie interiéry, hľadajú autenticitu, hľadajú osobnosť, hľadajú pokoj. A ja si myslím, že tie prírodné materiály to tam prinášajú a tá naša ľudská duša to potrebuje a do tých interiérov sa to prenáša naozaj vo veľkej forme, pretože prírodný materiál je za každým jedinečný ako každý z nás. A ktoré sú to tie prírodné materiály, ktoré sú vhodné do interiéru? Čo sa týka kuchyň, ja by som povedala, že žula. Ja mám vo veľkej obľúbe z prírodných kameňov travertín. Je to veľký môj miláčik. Sú to naozaj podľa mňa materiály, ktoré aj svojim dizajnom a vzhľadom ten interiér dokážu vypichnúť, dotvoriť, zjemniť, stepliť. Žula je veľmi funkčná, myslím si, že veľmi vďačná. A určite je to drevo. Drevo ako základom toho, ktoré prináša teplo a je to naozaj taký ten najväčší prejav tej prírody a to teplo, ktoré nám prináša. Tieto dva materiály idú s nami generácie.